Dáme Office. Začnem zleva, jo? Italy. Normálně zleva půjdem. Ne, na random. Zleva poďme. Ne, budem ragebaitit. Na večere sme skladali Dream Team a dali sme Zurisa na výpo. Tak Ancient, to by som dal hneď Ačko. Ja by som dal Esko. Ja by som dal Ačko tiež. Já bych dal Esko. Ačko, kámo. Každým rozhodne, Ačko. Musíme si nechať na Office zase Esko, chápeš? Alebo na Itálii. Každým Ačko. Jo, já bych to dal asi na Ačko, no. Dobre, Ačko. A to je Anubis. Tiež Ačko, To by som dal B, nie, to je určite pod Anubis bych dal Bčko taky. No. To byla taková mapa, že... No. Ale dobrá nápad to bola, aby som dal Ačko. Dust F. Dás A. Dast Ačko alebo Esko. Ačko, No to jako Ačko. moc nejde ten dal zrušit, jako. Je, dobre, to je. To dal tak na Cčko. Nie, Ačko dajme, Dás. Ačko. Bčko. Dobre, tak zhodneme sa na B, no. Nie, B nemôže byť. Ja si myslím, že Dás A nemôže tiež, byť. Dobre, tak Siko rozhodol, dajme A. Ačko. No, To je Esko. S. Krásné Esko. Nejlepší mapa. Itálii. Itálii, neviem. No, Esko. Bych dal také na Esko, kam to Itálie dal S. každej. Ečko. Ne, v 1.6 to byla dobrá mapa, já bych dal Cčko. My som dal Ečko, kámo. Cčko, určitě Cčko, maximálně Dčko. Dajme D. Dčko. Dajme D. To sa nehrá, to neviem. Chceme, čo... Esko, Miráž Esko na 100. Miráž, Ačko by som dal. Nemůže dát Esko, to nejsou žádní premkaři. Nuke. Asi C bych dal. Ja B. B, ja by som dal B tiež. Nie je to také zlé. Dajme B, no. A keď to nehráme, tak dajme B. Office, neviem, D asi. F, daj F. To bych dal F, ať máme u všeho něco. Jo. Overpass, S-tier. Ne. Áno. Overpass bych dal Také Ačko. Ačko lomeno Bčko. Spíš asi k Ačku bych to dal. Asi tiež Ačko. To v pohodě A mapa. nemôžeme mať ďalej všetky mapy Ačko, chápeš? Prečo nemôžeme? To na 4 lítka, musíme nejaké pravidlá. Tak dáme Bčko, ať to je vědomé. Nie, istotný B tier, tak to dajme radšej A. Ačko, to Daj A. radšej A. Za mě to je teda A. Vertigo Esko. Vertigo. Vertigo. Za mňa je to Esko tiež, ale... Vertigo bylo Esko, než tam udělali tu díru. Když tam je ta díra, tak bych dal Bčko. Kvůli díře. Dajme Esko, nemáme tam, málo máme Jak Esko, kamo? Esko, počkaj. Staré Vertigo, kámo. Ja by som dal Esko. Dajme Ne, Esko. Esko to není. Tak Ačko, no. Ty kokon, no pardon, nebudem mať... Budem mať 5 nové mapáčku. Pardon. Komu bych dal do Cčka, ať máme všude Ja by něco. som dal B, To B. nikdo nehrál. Daj C. Hral. Ne, C, To som určitě hral, keď C. sa začínal. Ať máme pestrý tento. Daj C. Pyrovis. Cash, C. C, no. A Train, ty kokos, Ne, no. Bčko, celý dne. Train bych dal Bčko. Dal by som prvé Bčko train, že ako najlepšie Bčko. To je Lepšie jak To Anubis. tak neráta. U nás tak hej. Je, No tak, je hezké Bčko, to je áno. To Train je lepšie jak Anubis? To neverím. A tak, train. takhle bych to asi nechal za mě. Ja by som dal ešte Dust do SK, ale... Ne. Nejak to je dobré. A ja by som dal Overpass do SK. Ja by som dal Miráž do Eska. Já bych to vidíš. nechal takhle, jak to je, podle mě to Jo, tak to vypadá... no. No, môže To byť. je dobré takto.